dní, keď pekne pani Kasičová povedala. Ale vážení páni, mám pre vás jednu informáciu, musím ju pustiť. Pretože strom maj ja nepoznám. Ja mám tu veľa lesníkov, od pána riaditeľa cez ostatných, ale dendrologická zvláštnosť vznikla v Sobrance a je to maj. Teraz vážne. Vážené Sobrančanky, vážení Sobrančania, v roku je veľa dní, na ktoré sa teším. Sú Vianoce, Mikuláš, Veľká noc, prázdniny, ale málo je takých dní, ako je 1. máj, vlastne sa tešíme na celý mesiac. Celý mesiac máj je niečím poznamený. Na celý mesiac máj vlastne čaká príroda a čakajú ľudia. Čakajú ľudia tým, aby mohli jeden druhého ráno, či sú starí, či mladí, pozdraviť, poboskať. Niektorý sa vrátiť do minulosti a povedal, ej, krásne mi s tebou bolo, ej, dobre bolo. Už aj tá záhradka, tá robota ide od ruky. Nám k tomu zaspieva. Nech sa páči.